Toto je naša škola. Áno. Tu Taliani, bojte sa mňa. Spaghetti! Dneska máme na obed špagety a vodu. Vy to nechytaj, to môže byť ofetované. Počkej, podrž kameru. Nechcem. To spravím. Kde ju dám? Taliani! Kreslíme. Počkej, podrž to na chvíľu kameru. Ja to Mám chcem nápad, streliť. môžem to nakresliť. Dobrý deň. Dobre, neukazujem tvár. Ne, počkej, bližšie to neviem. Dobre, vidieť? Ešte raz. Kokos. To poradne začalo tieť. Počkaj. Taliani, bojte sa. To voní. Áno, jasne, že to voní, vidia, to teraz cítim. Poj, poďme ďalej. Kúchaj, čo som vymyslela. Počkaj, bazán stojí. Kde mám tu už? Taliani, bojte sa! Mne sa to tam vylialo. Ježiš, to máš fety. A čo sú fety? Ježiš. Taliani, bojte sa, mne dáva čierne na špagety. Budeme mať čierne. Áno, čierne špagety. Pozor. To nechytaj. Okay. Čierne špagety. Ale... Kreslíme. Spaghetti! A oni vidia len toto. Spaghetti! Špageta. Spaghetti! Taliani, poďte do nich. Počkaj, kúkaj, ako to vyzerá efektne. Počkaj, kúkaj, ešte. Taliani, bojte sa ma. Poďme ďalej. Spaghetti! To je taká prázdna miestnosť. Haló? Kokoti? Čo? Aha. Poj. Nie je to zlé, no nie je pekný tento grafitiš. Ja by som chcela hore vyniesť. To sa prepadne. A tam asi niekto aj vylezol, lebo tam bolo normálne drevo a teraz to je asi prepadnuté. Toto neviem. Čo tam je? Ja viem, kam pôjdeme. Čaute, ideme niekam inde. Poď. Ja viem, kam môžeme ísť. Počkaj, je. Alebo počkaj, ešte tu natoč. Natáčam. Pero. A kedysi aj tu bolo hovno, ale to asi dali preč. Tam bola asi niekoho červená podprsenka. Koľko to čo je? Nejaká, to ozaj bolo vojenské, viete, nejaká topánka. Nechcem pivo. Poduška. Ale je meká, mekotka. Aha, To čo je to z granátu? vodka. Vodka. Nikolám. Nekotíš. Nikolám. Party. To čo je? Počkaj. Fádor. Nie, počkajte. Ty podušky? Škoda. Počkaj. Koľko z tej gulička praskla? Tam je normálne mini kúsok z tej guličky, prosím, to je toho z molotovu asi. Prečo ne? Nejaká To tiež niečo meké. mikošina, kokocina. Ešte to trochu zostalo. To čo je? To je nejaká ona kľúčenka. Vypije. Aha, nie, to je zostane. Počkaj, ja už viem, čo to je. Aha. Ja som myslela, že to vyzerá to ako závoda, ale ide práve na teraz. Počkaj, ako sa to volá? Tá vec, ktorá ide na teraz. Ja som to videla po ceste, keď som išla doma, že nie
Ja viem, čo to je. Lepiej.